Je projekt Ministerstva kultúry Slovenskej republiky. Graffiti Folk Jam, ktorý realizuje Spišské osvetové stredisko. Jeho hlavnou myšlienkou je vytvoriť graffiti na stenu podjazdu pri reštaurácii Lesnica v Martecanoch. Už dnes začali brajteri s maľovaním steny, a tak sa môžete vyspoviť, ako im to ide. A vernisáž tohto diela bude 18. októbra o 14. hodine práve na našich fajnotách. Však, Mirko, no? Že tebe treba presne povedať, čo máš maľovať, bo keď vypustíš satána na stenu, tak to zle dopadne. Príde satána, čo je? No, tak toto. Bude to zaujímavé, to technicky namaľovať. Na jednu šupu, toto. Černečka, bude to tu vyzerať ako v ľudovej izbe. Ty sa rýchlo vzdávaš, musíš podúmať nad tým. Nie každá vec takú, že dáš to na prvýkrát. Keby chápeš, furt je lepšie spraviť krok späť, ako pokračovať tam v krinčizme. No. Aj tak ti to teraz prejdem s modrou, keď pôjdem na to. Kľudne. Kľudne to prejde, lebo s Igorom sme dumali, že... To pre koho to robíte vlastne? Aj zblízka. To je a veľmi... Na projekt. Ale to vám dovolil obecný úrad toto? Samozrejme. V rámci toho projektu sa oslovil obecný úrad. Aj dajú na farby prispievok? Alebo no, prispievok? Hej. Môžem, hej. To koľko farby toto máte pre Boha? To koľko stojete farby? Čo máte také nejaké financie? 700 eur. To je v rámci projektu. My si môžeme zamaľovať. Aj vy ste pekne zamaľovaní. To je tiež grafiti. Ale je to trvalé toto, čo máte? Trvalé? Nemôže dobre. Ani laserom, ani valcom. Ja mám jedno, čo som robil v bani. A som mal, spadl, vieš, v bani, špinavé, nie? Tak, Ostrava, Friedrich Mistek, tak spadol kameň a hneď sa človek chytne, hej, no a už je to celé čierne tu, hej.
lebo to tam pošlo dnu. To už som ja podetovaný tiež. No dobre, ideme. Dobre, majte sa pekne, veľa zdaru, nech sa vám darí. No, krásne. Máte nejakú predlohu, alebo čo to? Podľa čoho to robíte? Či to idem tak, z vlastnej onej? Jak to vyjde, to tak? No. A teraz Rosla slásil, že tu už dačo robiť sa pripravuje, tak reko idem pozrieť na chlapcov, jak to tu robia. To je to, nie už. Čo najviac letí mladým. Je to štýl, ktorým vyjadrujú to, čo jednoducho cítia. Nádherné. Si nejaký profesionálny, či len tak, ako? V rámci voľného času. Aha, takto. Okay. 10 rokov v rámci voľného času. Predsa je to zmena aj život. Viete, a čo je krajšie? Mať cibý múr alebo farebný. No, v mojich očiach je lepšie, keď sú tam pekné logické farby alebo malby, tak je to krajšie ako ten cibý múr. Ale každý máme na to iný názor, niektorým ľuďom sa to páči, niektorým sa to nepáči. Mne osobne sa to páči, je pekne, keď je, aj keď si zoberete bytovku, hej, ktorá bola kedysi sivá a zrazu namalovali na oranžovo, príklad, a ešte nejak tomu, aj tá bytovka ožíva, nie svojím spôsobom. Dášť a neprítomnosť Igora bola taká trošku, ako to nás vyhodila z harmonogramu, lebo včera to vyzeralo, že to stíhame krásne. Dneska to vyzerá, že to stíhame LTD, ako furt. Takže toto sa trošku zmenilo, ale ináč ja si myslím, že však výsledok by mal za seba hovoriť, že... Chýbal vám Igor? Ďalšia ruka, že pomáha. Chýbal nám, lebo sme robili kopec veci, čo začal on, a to je najlepšie, keď tým človek čo to začal robiť, samozrejme. Ale dneska nejdeme na kávu, lebo ma Betka už zabije, keď uvidí toto výkon. Ja však dáme pivko alebo kofolu, tu. Hej. A učiteľka ma volala, nie Vira, ale Vidra. Vidra si to posrala a potom prešla z Vidry na bránu a to už si úplne poslala. A s Ľubom Kopkášom a s Tomičom sme furt boli po škole, keď bola vytvárna. To už dobre teba neoznačila učiteľka za psychicky narušené dieťa. Tak ale zase až tak väčšina nebola. Ale vieš, to keď si taký tretiaček, štvrtáček, tak to bereš tak trošku osobne. Trošku osobne. Keď si prestal, máš vytvárku, kreslí všetko pekne, už všetko ti povie, nakreslí si kvietok, nakreslí si tri kvietky, ostatní len vymaľujú, neviem čo, dobre, kvietky bokom. Ideme, dávaj satanov zubatý kreslí, neviem čo, príde učiteľka k tebe, že ježibari, to čo si tam spravil, smrtky, kostry, satani, zubaté, všetko, oči všade. No, hneď za elektrošoky, alebo to mi ukúsi. Keď vyrastieš, ty budeš psychopat, ty budeš neviem čo. Tak keď ti začne takováme. Akože kto, že aj trošku je, ale nie si až tak úplne. Trošku si, ale tak treba to vieť. Treba to vieť zužitkovať, nie každý diagnózu. Ale samé to ženské, čo ste rozprávali. Povedal si malý psychopat na môj výbave. Povedal som si malý psychopat, že on ide ďalej. Čaute chlapci. Sila, kamo. Ja normálne som sa zobudil, keď ja takto bil s palicou celý večer. Tak ako pohode bol. Ani nežužlo, tak je v krčme tam. Dobrý. A čo mal? Narodky.
21. Hej, Hanno, počkej. 21, jo. 21 mal včera, ne? Konečně mohl pít. Ty pít pláš. Čiže to jsou ale fotky, ne? Tam, jak si stanovali na pláži. Pani, zelená môže byť, ne? Zelená dominuje ako v spodných partiách. Ale bohužiaj by som povedal, že by došli všetky skoro tie farby. Počkaj. Poď tu nám pomôcť na dvihnutie. Ale to synové, vieš? Že čo? Synové sú funkcionári, znáš, čo to tu robia. Že tak, že nech to bude. A páči sa vám to? Áno, a veľmi pekne. Všetka im čest, že sú schopné tvoriť a robiť. Čo tu má ešte chyba? Neviem, dymen. Dymen na to, čo by som ešte nemal tam nejakú pridanú hodnotu dať. Ale dobre s ním vychádzate, že? Predstava sa sformovala. Je to hlavne o ľuďoch a ľudia rozhodujú o veciach. Takže ak sa niekto pozerá na to, vandalizmus a je to zlo a je to proste niečo, čo treba prestať, čo treba zakázať, tak nikdy v ich mieste, obci alebo nejakom prostredí takéto niečo nevznikne. Možno keď idú tí mladí okolo tej 15-ky a že sa im to páči, tak to je také akože v podstate s tým to čakáš trošku, ale keď ide okolo, ako tá babka 80-ročná sa pristaví a ti povie, že máš šikovné ruky a proste vidíš nejak, že sa im to ľúbi, že chcú. Podľa mňa je to umšť, ale ja tomu veľmi nerozumiem. To je také skôr abstraktné. To možno rozumiete tomu vy a autori toho. Na čo ma teraz nenatočíte, ale až v sobotu?
čo oni vlastne uvažujú do budúcna, kde by vlastne chceli to umenie grafitacké, alebo grafitové umenie, alebo grafity umenie, to je správny názov, kde ho chcú vlastne posúvať ďalej? Myslím, že keď každý pôjde za hranice svojich možností, tak ďalej sa to už nedá dosiahnuť. Čo nové sa dá vymyslieť, to je ťažká otázka, lebo na poli kultúry asi už bolo všetko vymyslené, čo sa dalo vymyslieť. Ale si myslím, že sme ešte stále niekoľko rokov pozadu za okolitým svetom. A hlavne, kde vidím uplatnenie, je fasády, celé murály proste dávať alebo dať nejakej konkrétnej lokalite, nejaký nádych. Práve skrz také nejaké tematické veci, ako teraz sme mali tú folklórnu tému, čo je pre nás úplne ako z opačného konca v podstate, ako my robíme, a myslím, že ľudia vidia, že sa vieme tomu prispôsobiť. Ďaký podiel. A čo tam je? Vieš čo, tak je to určite svojím spôsobom umenie, ale ja veľmi to neoznávam, tie grafity. Prečo? Akože tí ľudia majú talent, ktorí to robia, to určite, ale nepáči sa mi, že to je, sa kreslí, že sa to kreslí po stenách. A nestalo sa to, že by to niekto prestriekal?